No. Takže takto vyzerá lodička zvonku. Hovorím, obrovský kus práce, o tom ešte porozprávam asi v treťom dieli tohoto videa. A teraz ukážeme si vnútro lode. Máme kúpaciu platformu. No, tak to vyzerá kokpit. Perfektne sa tu dosadnúť, perfektne tu sa dá stôl zložiť, perfektne tu dá sa odpočinúť, ležať, neviem, rozložiť to na celý ten. No a ideme dovnútra lodičky. Takže máme kajút kompániu. Máme tu v podstate všetko, čo potrebujeme pre život. No, máme kuchyňu. Kuchynka malinká, ale v podstate dá sa tu urobiť všetko, čo chcete. Je tu grill a grilluje sa. Tak, je tu oven a dá sa v podstate pecť, pár špekla, všeličo tu. No čo ešte treba? Ja ani neviem. Studená horúca voda. Neviem, čo by sme ešte chceli. Ale to bariny veci. Takže takto vyzerá. No. Tu ešte v procese dorábky elektrína, pretože elektrína bude vymenená plne a absolútne. Takže začalo sa s tým pracovať a budem pokračovať, pokiaľ to nedorobím. No, takže takto vyzerá kajút kompánia. No, a predne kajúta. Mesta dosť. Úplne dosť. Ten záchod. Takže záchod v podstate taký ste. Neviem, nevidím nejaký. Je tam sprcha, je tam všetko. Môž v tom pracovať. A ideme do zadnej kajuty, či pak do prednej. No, mám tu takú tu. A pretože by Tamara, dcera, robila zlé a tam sedela zavretá. Takže máme obrovskú posteľ, proste chladnička, svetielka, skríne, no a hovorím, chladnička, čo tam bara, niečo nechala? Nechala, to treba bude zabrať zmrzlina, mleko, neviem čo. No a tak to vyzerá táto kajuta. Skúsim vám to odfotiť odtiaľto. No, kokpit a pokúsime sa z kokpita urobiť taký snímok. No tak to je. No a potom bude diel 3 a diel 4.